tu so mnou! Vyššie hudbu do odposluchov, vyššie! Kto? Prievidza, kurva, to je čo? Chladný les jak hrob, ten album je černý jak hrob, černý jak noc, strelý jak hod, černý jak pol, prebíjam tvoj, zmedzený za hrob, preklínaš to, nedvíha poď, nedvíha kto, nedvíha Boh, trsí jak bož, vrtam jak bož, kúcham jak bož, urven jak dos, to mrdám jak stroj, ja keby som tvoj, moja keby mám mom, sedem dní z dvoch som medzi jak polno, zérom a hojnou, viedou a hojnou, vadím ti v tomto, vyjde tak hojdo, piče a hojbo, vadím ti v tomto, vyjde tak hojdo. Prievidza, kurva, to je čo? Sme to drama, to je kto? Prievidza, kurva, to je čo? Sme to drama, to je kto? Kto? Prievidza, kurva, to je čo? Čo? Sme to drama, to je kto? Kto? Prievidza, kurva, to je čo? Jak to máme album, je tlačko po hlave. Jak to dopadne, neviem, ale počúvaj ma, dám to poriadne. Raz som povstane. Dvojica, čo robí, takže tvoje ego dopísa, kopísa, len pozri sa. Je návod, ako opísať tú dobu, ktorá kolísa, rozvita polemika, čo? Hej, fakt nás. A nikdy už nehovoríš, že ísť hora, je to tvoj štýl. Keď si hluchý, tak nepochopíš. Viac ako hole, je to pocit. Prievidza, zmetok a draka, dávam na hlavy album Tetory. Ironia, detox, špinavosť, zahratá, sídliska, symboly, emócie, peniaze, skapaté. Pičovina, nie som ani natúkaný ako tady, čo sú z toho modrý ako avatar, kravata. Versus teplaky, kvalita, jazyk jak katana, kamarát, píšeme jak Havana. Smetok, drama, to je kto? Prievidza, kurva, to je kto? Smetok, drama, to je kto? Prievidza, kurva, to je kto? Smetok, drama, to je kto? Prievidza, kurva, to je kto? Smetok, drama, to je kto? Prievidza, kurva, to je kto? Smetok, drama, to je kto? Prievidza, kurva, to je... OK. Teraz by som sa povedať dve veci. Prvá vec, ďakujem vám veľmi pekne, že ste takí skvelí